Dámy a páni, v dnešnom videjku si kúpim nový Fortnite účet, v ktorom sa bude nachádzať až 1000 skinov a dokonca tam bude aj populárny Travis Scottov skin. Takže dámy a páni, dokúkajte určite toto videjko až do konca, ak chcete vidieť, či to bol scam alebo to bol real. Každopádne našiel som to na Allegro a poďme sa rovno na to pozrieť spoločne a kúpiť si to. Dámy a páni, tak tu je tá stránka, na ktorej si chceme kúpiť tento celý účet. Je to teda Allegro, môžete tu vidieť a samozrejme je to tu celé vypísané, čo všetko dostaneme, aké skiny dostaneme, plus teda 1000 skinov. Tu ich momentálne lepšie vidíme a samozrejme dostaneme teda všetky informácie, celý ten účet alebo všetky tie maily a celý ten prihlasovacie údaje do e-mailu, to tu taktiež píšu. A samozrejme je to, to som nechcel, že angličtina a polština, ale každopádne chcel som povedať, že niekde tu som čítal, áno, že už si to zakúpili 4 a všetci dali 5 hviezdičiek. To som iba chcel zdôrazniť. Ak to teda neboli boti, tak to boli reálni ľudia. Ja tomu budem veriť. Nie je to veľa eur, 35 nikoho nezabije, nie je to veľa. Tak určite. Môžem stále požiadať znovu o vrátenie tovaru do 14 dní, takže ak to bude proste nejaký scam, tak to okamžite im proste napíšem, že nech mi vrátia peniaze. Každopádne si to idem kúpiť. Ja Travis Scotta veľmi chcem a taktiež aj veľa týchto skinov by som rád chcel mať, takže why not? Môžeme ísť na to. Idem si vypísať údaje a za chvíľočku sa vidíme už v Epiku. OK, dámy a páni, takže momentálne sa už nachádzame v hre a prišlo mi to asi 2 hodiny po tom, čo som si to kúpil, ako prihlasovacie údaje, po tom, čo som si kúpil vlastne celý ten Fortnite, vtedy som stihol sa už 3-krát asi vystresovať, 3-krát som mu hádam písal a plus ešte k tomu som ešte sa aj radil s ostatnými ľuďmi a v podstate ešte aj som stihol medzi tým mu dať refundáciu, pretože som si myslel, že ide čisto o scam a že žiadne proste prihlasovacie údaje nedostane. Pravdepodobne možno tá refundácia bude, čo skoro prídem o tento asi možno účet, ale každopádne on mi ich potom vlastne poslal asi pár minút po tej refundácii. Tak uvidíme, uvidíme ako to nakoniec dopadne, ale možno, že si kúpim skôr ešte iný. A každopádne poďme sa pozrieť, že čo vlastne sme všetko dostali. Máme 50 V-Bucksov, čo je podľa mňa nie veľa, ale mám tu Alkana. Takže to som si všimol, pretože ja som to zapínal už. Práve pred natáčaním som skúsil, že či sa bude dať lognúť, pripojiť. Tak určite. Tak som videl, že Alka hraje. Každopádne veľa výheriek tu zase až tak nemá, aj keď je vlastne Go 3, čo je celkom zaujímavé. Super. Completed, tak asi typek ešte teda bude vyplňať, ďalej pokračovať. Každopádne tu sú questiky, pasy, má pas, že to nemá vyzdvihnuté, kámo. Nejako je to zatvorené. No ale tá najdôležitejšia vec, prečo sme vlastne tu, sú práve všetky tieto pickaxy, sú samozrejme všetky tieto skiny. Tak poďme si spoločne pozrieť, čo sme dostali za 35 eur. Poďme úplne na samotný vrch, takže tu sú základné pickaxy, tuto sú už samotné, toto už je zo Star Warsu dokonca, toto je Gaming Lano Legend Series, tuto sú základné gitary, môžeme tu vidieť, tuto sú už dokonca Marvel Series, takže wow, šialené, máme ich tu dosť veľa, keď sa pozriem, tak vlastne máme ich tu dokopy 257 a toto sú vlastne všetky pickaxy, ako fakt, ako Marvel tu má strašne veľa, plus potom nejaké základné, plus zase Icon Series, takže máme tu dosť také ako zaujímavé. Poďme sa pozrieť, aký máme Black Blink, takže momentálne tu máme takéto zase, máme zo Star Warsu, strašne coolové, toto mám aj ja vo svojom teraz aktuálnom účte. Samozrejme gitary, zase tu majú strašne veľa Marveloviek. Toto majú, myslím, že ak sa áno, Fall of Guys. Áno, Fall of Guys. Táto pirátska je celkom zaujímavá. A plus máme tu aj dokonca takéto auto, takže ako celkom bohatý, je tento účet, každopádne. Pozrite sa na to je úplne coolové a máme ich tu 287. Poďme sa pozrieť na tie skiny, na ktoré sme toľko čakali. Bohužiaľ, myslím, že ich je len 213, takže nie sú, ako písali všetky, ale inak máme tu tohto borca, máme tu strašne veľa. Tento je, myslím, že strašne OG. Ja som ešte chcel dodať takú vsúku do videjka, že vlastne ja som písal potom majiteľovi tohto Fortniteového účtu a on mi to vlastne vysvetlil, že ja som nemal dostať dokopy tých 1000 skinov, ale ja som mal
mal z tých 1000 skinov dostať práve nejakých tých 230 alebo 200 skinov a v podstate náhodné skiny to boli. To boli random, proste 1000 bol akoby ten budget a z toho náhodné skiny proste ja som dostal. Takže mohol sa dostať Travis Scottov skin, bol to v tých 1000 akože skinoch, ale nestalo sa tak, proste dostal som iné skiny. Takže to bolo, že nie on si to proste vybral, ale náhodne proste random skiny sa mi z tých 1000 skinov vybralo. Ja sa až tak úplne do skinov zase úplne všetkých nevyznám, takže prepáčte mi ľudia. Oni to tu samozrejme aj píšu z ktorej sezóny. Tento je inak celkom cool skin a plus tu mám strašne zase veľa Marveloviek, plus tu máme aj takéto skiny a máme tu aj Chapter 2 Season 8, takže zaujímavé. Presne tak, máme tu aj Spidermana, dokonca Spidermanov tam. Myslím, že to je ten starý tento. KB, kámo, KB ho máme, KB. Áno, tak to je Big Cat, áno, OK. Toto je ďalšie skiny, zase ďalšie Marvelovky. Juice WRLD, to je asi ten najpopulárnejší skin a taktiež ako aj Travis Scott je strašne populárny, ale Travis Scotta sme nedostali. A keď si vlastne vyhľadám, tak Travis Scotta sme nenašli, no. Tak asi to bude trošku scam, ale ako ja som zatiaľ spokojný. Môžeme si dať jednu hru napríklad s týmto borcom. Ja si napríklad zmením pickaxe, takýto jednoduchý nechajme, kámo, nech je to trošku zaujímavé. A poďme si dať, nie Battle Royale, ale zase Blitz. Ja som teraz zase dlho hrával Battle Royale, hrával som chvíľu tú Marvelku, ale zase som také 3-4 dní zase nehral Blitz, takže uvidíme, že možno sú tam nejaké malé zmeny, malé upgrady, tak uvidíme. Ty kokos, 38 vínov. Ako fuck frajer, bro. Ja sa budem snažiť to proste nejako nepokaziť. Korunku nemá teda. Počkaj, lenže on tam má inak to. Ja sa budem musieť asi odpojiť. Musím nájsť nastavenie s myšou a potom následne sa pripojím znovu. Ja viem, že on tam mal nejaké aj čo som tak nahliadol rýchlo, tak vidím tu, že on má úplne iné nastavenie, akože čo sa týka môjho buildovania, úplne iné settings. Tuto to je. Toto ja mávam zvyčajne na 5,4. Môže byť kľudne, akože ja to niekedy mávam aj menej, 3,1. Je to Blitz, takže vlastne nepotrebujeme buildovanie, takže to ani nebude meniť. Dokonca typek má level 178, čo je strašne vysoký level, lebo ja som teraz na mojom aktuálnom účte, ale ja som tam chvíľu zase nehral. Práve keď vyšiel ten update, tak som 2 týždne nehral, alebo koľko, lebo som bol odcestovaný. Ešte som si tie paráky chcel vlastne ešte raz pozrieť, to si asi ešte raz potom pozriem. Ale čo som chcel povedať, že momentálne ja tam mám nejakých 106 level, myslím. Dobre, však uvidíme, ako sa to s tou refundáciou robí. Možno keď nie, tak si kúpim ešte ďalší, takže možno bude nejaké ďalšie videjko alebo nejaká shortka, kde si vlastne, lebo ja budem chcieť naozaj získať ten proste. Takže tu mi aj ukazuje normálne môj ping aj všetko. Typek si to tu dobre vykutil. Ale každopádne späť k téme, že vlastne budem si chcieť asi kúpiť Travis Scottov skin, takže možno bude ďalšie videjko. A niekedy by som mohol urobiť, že porovnávam. Kúpil som si za 5 eur, za 20, za 50, za 100 napríklad, alebo tak nejako. Mám to trošku menšie, neviem, jak sa to nastavuje presne, ale mne to až tak veľmi nevadí. Zatiaľ je to OK, trošku je to zmenšené, možno, že niekto hral na Xboxe a preto to bolo takto zmenšené, lebo však možno tento účet sa neviem koľkrát miliónkrát kupoval, predával. Nehovorím, že vyhrám, lebo necítim sa dobre s takýmto nastavením, aké mám. Ale tak možno, že trošku sa to bude dať zahrať, tak poďme. Cítim to aj keď strieľam, že to také není úplne svoje. Nie som akoby v svojich nastaveniach. Typek si myslíš, že ma kamu zasiahne. Uvidíme, možno si kúpim ďalší, takže možno bude ešte ďalšie videjko, ale ja len tak som si povedal, že keby som si nejakú takto maličkú sériu urobil na mojom YouTube channeli a potom to ma Epic nezabanuje, že čo robím. Vyšiel ten týpek. Aj tak asi dlho už ten účet nebude mať, takže zbytočne nebudem niečo nastavať, ale chcel som si iba tak trošku zahrať také ešte, aby to nebolo úplne krátke videjko. Ne, kámo, druhé miesto, nevadí. Držal som sa dosť, dal som 5 kg, zvyčajne dávam 15, ale to vôbec nevadí. Každopádne, dneska je to už koniec videjka, mám vás veľmi všetkých rád. Vidíme sa pri ďalšom videjku, takže užívajte vy života. Pozdravujem všetkých, takže čaute a vidíme sa pri ďalšom videjku. Užívajte život.